Jazdecký klub, farma Etelka, návšteva detí zo Senice, základná škola. Tuto máme výčap. Tu sa čapuje. A zober si dve takéto, to je 4. Vidíš, výborne, paráda, tuto sa platí. Ahoj. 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 No čo? Aká bola cesta sem? Hej. Kto išiel v bielom autobuse? V bielom autobuse? Výborne, to je dobrý autobus. No vidíme, čo sa tu deje. Takže jazdí sa na koňoch. Tu sú jazdci na koňoch, tu sú čakatelia na kone. To viem podľa toho, že majú príľby a stoja pri koňoch. Tuto je naši vyškolení títo. Tuto sú deti všade. Všade tu máme deti. Paráda, toto je Timea naša. Timea má 18, za koľko? Na chvíľu. Za chvíľu má 18. My sme dve chceli ísť na koniu. Dievčatá, pani učil? Môže, nech sa mu páči. Nech sa mu páči, pošlite ho donútra. Požičaj mi. Odfotia vás, dievčatá, určite. Ema, aj pani učiteľky idú na kone, jasné? Unesie ma tu? Ježiš, Mária, Alenka, jasné, že to unese. Tak, paráda. Takže, túto o chvíľku vyhorí palivo, vytvorí sa pahreba a začne sa čo? Opekať sa bude. Kto sa teší na opekanie? Ja! Výborne. Paráda. Zelený oheň, takže to bude žiť. Výborne. Tuto máme vozenie sa na traktore. S Martinom hospodárom. Výborne, paráda. Vozia sa. Tuto máme vozenie sa na štvorkolke. Matúš, šofér štvorkolkový, opatrne. Majú také vyhradené kolečko. Takže všetko sa tu deje. Čo by sme ešte ukázali ďalej? Aj tu bol skok vo vreci, to sme nestihli, takže vozenie na traktore máme. No, čo ideme ďalej? Takže tu máme skok vo vreci, tu bol, to už asi niektoré deti vyskákali. Čo máme ďalej? Takže tuto máme lukostrelbu. Nech sa vám páči, ideme si pozrieť lukostrelbu. Tuto máme lukostrelcov. Ahojte lukostrelci! Ahoj! Jaké to je lukostrelba? Ide vám to? Nejde vám to ešte? Budete trénovať a potom vám to pôjde. Dobre, a čo by sme ešte ďalej išli pozrieť? Takže tu vidíme. Ela! Čau! Výborne. No. Čo ideme ďalej pozrieť? Sekundu, na chvíľu dám pauzu a ideme pozrieť niečo ďalšie. Tuto sú naše divé husy. Tuto sú ahojte! No poďte. No čo, pustíme vás medzi tie deti, no vidíte. Takže to sú naše husy divoké. Čo máme ďalej? A rybičky tu máme. Tu máme rybičky a deti pozerajúce sa na rybičky tu máme. Pirane tam máme? Ne. Dobre, decká, dobre, výborne. A ideme pozrieť ďalšie stanovisko. Ideme s kratkou pomedzi budovu. A ideme pozrieť ďalšie stanovisko. Čo sa tu deje na tomto stanovisku? Na tomto stanovisku sa dejú veci. Tu sa maluje art face art. A čo to máme? Čo to bude? Motýlik. Možno. Včela? No tak to bude včela. Ale možno je to motýlik na karnevale, prezlečený za včelu. No, tuto sú krmiči. Krmiči divia divoké mustangy. Krmia títo krmiči. A divoké mustangy sa nehajú krmiť. Tak, výborne, nemusíme kosiť. Výborne. A ideme pozrieť do učiteľského sektoru. Učiteľský sektor. Tak, tu je učiteľský sektor. Tuto pani učiteľky, ktoré nemusia byť nutne vonku. Ja neviem, misky sú tam možno, neviem, idem pozrieť. Misu nemáme, ale idem pozrieť. Tak, tuto sa vybavujú vedci.
Výborne, tu zatiaľ ešte nemáme dvere do kúpeľne, ale čo už, no. Čo už takýto čas. Takže takto to nejako je. A bude to asi len a len lepšie. Takže horálečka pekne na peňaženke položená, výborne. Kofola, horálka, paráda. Pelendreky, tu sa to je. A tu je neobmedzená rada. Nazdar, čau, ťukes. Výborne.